Ideme sa dnes povzbudiť Božím slovom. A som presvedčený, že toto je kľúčový odkaz, ktorý si myslím, že bude aktuálny do životov viacerých ľudí, ale principiálne, keď dostaneš zjavenie v tom, o čom budeme hovoriť, tak pomôže ti to žiť víťazný život a víťaziť v mnohých životných situáciách, ktoré prídu. A otvorím dva príbehy. Druhý bude, myslím si, že to už som možno aj dvakrát proste priniesol ten odkaz, ale dnes ho chcem dať v trošku inom kontexte o Jebusejovi. Jebusej, hej. Sú niektoré odkazy, ktoré treba viackrát zopakovať, aby sa do nás dostali. Ale dáme to v kontexte ešte iného príbehu, ktorým chcem začať. Čiže otvorme si písmo 1. Samuelova 11. kapitola. Hej. Väčšina pozná 2. Samuelovu 11. kapitolu. Viete, čo je tam? Z toho aj sa častejšie káže. To je Batšeba a Dávid. Hej. To je 2. Samuelova 11. A ideme do 1. Samuelova 11. A ten s Batšebou napríklad je veľmi známy príbeh, ale toto nie je až tak známy príbeh, ale je tam silný odkaz. Takže 1. Samuelova 11. Ja si to tiež musím nájsť. No, skončil som v sudcoch. Dobre. Náchaš Amonsky. Ako ho Rohaček nazýva? Náchaš Amonsky tiež. No dobre, pekne. Takže sa budeme rozumieť. Poďme si prečítať ten príbeh. Potom Amonsky Náchaš. Koľko poznáte ten príbeh? Dobre, tak, dobre si ho prečítame. Potom Amonský Náchaš ťahol a utáboril sa proti Jábeš Gileádu. Všetci mužovia z Jábeša navrhli Náchašovi: uzavri s nami zmluvu a budeme ti slúžiť. Ale Náchaš Amonský im odpovedal: uzavriem s vami zmluvu tak, že každému z vás vykolem pravé oko a tak potupím celý Izrael. Wow. Deal. Hej. Veľký deal. Starší z Jábeša mu povedali: posovej nám 7 dní, aby sme mohli rozposlať poslov po celom izraelskom území, a ak nebude nikoho, kto by nás zachránil, vzdáme sa ti. Pozri, mnohí ľudia sú na hrane toho, aby sa vzdali nepriateľovi, aby podľahli, ale čakajú niekoho, kto ich zachráni, kto sa bude za nich modliť, kto ich povzbudí, kto ich posilní. Hej. To je len súka, aby som nezabudol, lebo posolstvo bude od niečom inom. Keď prišli poslovia do Samuelovej Gibeji a rozpovedali to ľudu, všetok ľud hlasno začal plakať. V tom prichádzal Saul za volmi spola. Opýtal sa, čo je ľudu, že plače. A rozpovedali mu slova mužov z Jábeša. Keď Saul počul tie slova, prenikol ho duch Boží a on zblkol veľkým hnevom. Vzal pár volov, rozsekal ich na kusy a rozoslal poslami po celom izraelskom území s odkazom: takto sa stane s dobytkom toho, kto nevýjde do boja so Samuelom a Saulom. Tu padol strach Hospodinov na ľud a vytiahol ako jeden muž. Keď ich v Bezeku spočítal Izraelcov, bolo 300 tisíc a judských mužov 30 tisíc. Poslom, ktorý prišli, povedal: takto povedzte mužom Jábeš Gileádu, zajtra, keď slnko zahreje, príde vám záchrana. Poslovia prišli a oznámili to mužom v Jábeši, zaradovali sa. Mužovia z Jábeša odkazali Náchašovi: zajtra sa vám vzdáme a urobte s nami, čo sa vám zapáči. Nasledujúci deň sa rozdelil ľud na 3 oddiely. Keď za rannej stráže vnikli do prostred tábora, dovtedy byli Amoncov, až kým nenastala horúčava. Tí, čo zostali, tak sa rozprchli, že neostali z nich ani dvaja spolu. Amen. Predstav si, keď začneme od konca, aké obrovské víťazstvo. Tak rozprašili nepriateľa, že ani dvaja, traja nezostali pokope. Proste úplné víťazstvo, úplné rozprašenie Izraela. Povedz: úplné víťazstvo. Víťazstvo. A vidíš,
ako rozmýšľali na začiatku. Na začiatku rozmýšľali, že uzavrieme zmluvu, uzavrieme prímerie. Dovol mi, aby som povedal k tomuto jednu nosnú myšlienku, že viete, ako zvyknú aj vo svete povedať, že najväčším nepriateľom skvelého je dobré. Najväčším nepriateľom víťazstva je prežitie. V prvej časti tohto odkazu, na základe tohto príbehu, chcem povedať silný odkaz proti prežívaniu. Aby sa dostal von z takého módu, že len tak prežiť. Hej. Vidíš, že začalo to s tým, že sami tí Jabešania, tí Izraelčania, proste sami prišli s návrhom, že uzavri s nami zmluvu, uzavri s nami prímerie. Hej, a snažili sa nájsť nejaký spôsob, ako koordinovať so silami nepriateľa svoj život. Nič moc. My sme povolaní k úplnému víťazstvu. My nie sme povolaní koordinovať svoj život. My nie sme povolaní uzavrieť prímerie so žiadnym nepriateľom, so žiadnym démonom, so žiadnym hriechom. My nie sme povolaní na život kompromisu, na život prímeria, lebo má to vysokú cenu. Akú cenu má prímerie? Akú cenu má kompromis? Nachaš amonický, alebo Nachaš amonský, neváhal a hneď povedal, dobre, ja uzavriem s vami zmluvu, ale takým spôsobom, že každému z vás, či každému mužovi, každému z vás vykolem práve oko a potúpim celý Izrael. Život kompromisu, život v prímeri prinesie to, že nepriateľ potupí takto vykole osobne, čiže je tam niečo osobné a potom je tam pohanenie celého ľudu. Hej. Kompromis alebo prímerie s nepriateľom má vždy vysokú cenu. Ja ťa dnes budem chcieť nahovoriť alebo povzbudiť, alebo povedzme posilniť v tom, aby si rozviazal akúkoľvek zmluvu, akékoľvek prímerie s nepriateľom a celoživotne by sa rozhodol, že nikdy žiaden kompromis, žiadne prímerie neuzavrieš. Amen. Ja verím v prebudenecké kresťanstvo, v rozhodné kresťanstvo, v radikálne kresťanstvo. Samozrejme, všetko sa dá prehnať, dá sa byť nábožensky radikálny, dá sa byť bigotne čierno-bielý, ale ja hovorím o rozhodnosti, ktorá je v duchu, ktorá je taká kristovská. Prvá vec, prečo sa dali namotať na prímerie? Prečo vôbec začali uvažovať o prímeri, hej? Ako to celé začína? Potom amonský Nachaš tiahol a utáboril sa proti Jabeš Giládu. Povedz, nepriateľ pritiahol, nepriateľ zautočil, ale potom ešte je druhý stupeň a utáboril sa. Aha. Čiže, pozri sa, jedna vec je, že nepriateľ urobí útok, že si zrazu pod útokom, vieš čomu vzdorovať, vieš čomu čeliť. Horšie je, keď začne taká dlhodobejšia zákopová vojna, keď sa nepriateľ utáborí, hej, a keď človek toto zažije, že nepriateľ sa utáborí, že nepriateľ nechce ustúpiť, hej, že nepriateľ vytrvalo, ako keby vzdoroval, tak vtedy aj Boží ľud, aj Boží ľudia majú tendenciu začať rozmýšľať, no teda musíme to nejak vyriešiť, hej. Musíme nájsť nejaké prímerie, musíme nájsť nejaký kompromis, hej. Musíme to nejak vyriešiť. Obrovský tlak príde na človeka, človek nerad niekedy je v tlaku, v boji, hej, a teraz rozmýšľaj, môžu byť rôzne veci, hej, môže sa to týkať služby, môže sa to týkať finančného života, osobného, rodinného, výchovy detí, môže sa to týkať služby Pánovi, môže sa to týkať manželstva, môže sa to týkať rôznych vecí, uzdravenia, rôzne veci môžu byť, kedy sa nepriateľ utáborí. Hej. A je to taký stály, neustály tlak, neustály tlak, neustály tlak. Prečo nakoniec Samson podľahol Delile? Lebo neustále, stále, stále prichádzala ňuňuňu, ťuťuťu, fňukňuk, a preca, a keby si ma mal rád, tak by si toto. A dookola, a znova, až nakoniec tak sa podával, že až sa podal. Ale vďaka Bohu môžeš tomu odolať, lebo bola ďalšia
pani Potifarová, hej. Aj tá stále prichádzala za Jozefom a dobiedzala, ale v Jozefovi bol silný vnútorný človek, silný vzťah s Bohom. V Jozefovi bola Božia bázeň a hovorí, ako by som to mohol urobiť pánovi, ako by som to mohol urobiť svojmu Bohu, hej. Čo chcem povedať, on odolal aj dlhodobému tlaku. Hej. Keď je náhly útok nejakej choroby, vzoprieš sa, pomodlíme sa, strasieš to zo seba, zvíťazíš, keď nejaký finančný tlak, hej, proste vieš sa s tým vysporiadať, ale keď dlhodobý finančný tlak, dlhodobá diagnóza, dlhodobé pokušenie znova a znova, až by som povedal, to obkolesenie nastane, tak človek sa už cíti, alebo má tendenciu sa cítiť, namiesto toho, aby sa posilnil v pánovi, aby zostával v jasnom nastavení, tak ten dlhodobý tlak, to podmielanie také, vieš ako vyrastú veľké stalaktity, stalagnáty sú už, keď sa spoja, nie? Stalaktity, stalagnáty. Z hora, z dola spojí sa to, veľké útvary sú to, hej, v jaskyniach. Ako to vzniká? Kvapku za kvapkou. Jo? Čiže niekedy ten neustály tlak je beťar. A stratégia, písmo hovorí, že poznáme stratégie diablové. Stratégia je aká? Upiesť ťa, uvariť ťa, zoslabiť, aby už si bol taký vyčerpaný, aby si povedal, dobre, už nemám chuť, nie, že nemám síl, aj teoreticky viem, že by som to mohol, ale už nemám chuť, proste nejak... Človek sa podá, nachádza skratkovité riešenie, unikovú cestu a povie si, dobre, ja ťa dnes vyzývam, povzbudzujem. Neurob kompromis, keď vieš jasnú Božiu volu z písma, keď vieš v duchu, hej, proste určitú vec, proste nepodaj sa, hej. Buď vytrvalý v tých veciach a hlavne nezačni ty robiť kompromisy. Ešte raz, prímerie je najväčším nepriateľom víťazstva. Ale ty si povolaný k víťazstvu. Všetko, čo sa narodilo z Boha. Každý, kto sa narodil z Boha, víťazí nad svetom. Amen. A je to naša viera, ktorá premáha tento svet. Halelúja. Takže, nielenže ťahol na Gilead, ale utáboril sa. Rozmýšľaj, je nejaký nepriateľ, ktorý sa utaboril okolo teba? Je nejaký nepriateľ, ktorý ťa chce vyžmykať zo všetkých síl? Je nejaký nepriateľ, ktorý sa nielenže pritiahol, ale utaboril? A oni práve v tom zovretí, v tom utaborení, v tom dlhodobom tlaku rozhodli sa, že uzavri s nami zmluvu, budeme ti slúžiť. Ale pamätaj, že každý kompromis má vysokú cenu. Vďaka pánovi, Saul ešte bol vtedy v dobrej kondícii, hej, relatívne, i keď už to rozdvojené srdce tam bolo od začiatku, hej. Prednedávno sme hovorili, hej, o Saulovi a o Dávidovi, ale tu vidíme, že ešte bol v takej kondícii, že keď sa mu dostalo do uši, že čo sa deje, nebol taký, nepovedal si, no tak čo už, Jabešania, tak jedni Jabešania, tak... Izrael bude pevne stať ďalej, čo tam jeden Jabešan, alebo čo tam jedný Jabešania. Nie. Keď počul, čo sa deje, hej, tak keď počul, čo sa deje, tak zostúpil na ňo duch hospodinov. Prenikol ho duch hospodinov. Haleluja. Nie takéto nežné pomazanie, ale prišlo to samsonovské, hej, víťazné. To je to, ktoré hovorí... Izaiáš 33. kapitola, že hospodín je ako hrdina, rozhorli sa proti svojim nepriateľom, spustí vojnový rev, vojnový krik a vrhne sa na svojich nepriateľov. Ako junák, ako ozbrojenec. Amen. Takýto je náš pán. A takýto máme byť my, nielen čo sa týka našich vecí, ale keď bojujeme za bratov. Amen. Lebo takže keď vidíš na Saula. Keď vidíš brata, že je pod útokom, hej, nemá v ní rukou, ale takto nech na teba príde duch hospodinov, takto nech ťa prenikne duch hospodinov a čo urobil? Schopil sa ako vodca. Najhoršie, keď sa vodca neschopí v takých situáciách. Čo urobil? Vzblkol veľkým hnevom, k tomu ešte prídeme. Ty neporazíš nepriateľov, keď nevzblkneš vočením veľkým hnevom.
zobral mačetu a proste naporcoval tam tie hovedá, hej, proste, si predstav, to bola brutalita, hej. On proste ukázal pred Bohom, pred diablom, pred ľuďmi, proste, že takto to nie. A povedal, takto dopadne každý, kto sa nepridá, nepôjde do boja. Urobil tam prorocký čin. Ale čo chcem povedať, čo hovorí písmo? Že v boji s hriechom musím byť radikálny. Ja to častejšie opakujem, ale znova poviem. Židom 1.9. Preto ťa môj Boh, o Bože, pomazal olejom veselia radosti nad všetkých tvojich druhov, lebo miloval si spravodlivosť a nenávidel si neprávosť. Ak chceš žiť víťazný život nad hriechom, nemôžeš len milovať Pána a milovať spravodlivosť, ale rovnako potrebuješ znenávidieť hriech. Znenávidieť hriech. Pozri sa, mnohokrát ľudia nezvíťazia nad hriechom, oni chcú nad ním zvíťaziť, lebo vedia, že to je namotávka, vedia, že keď zostanú v hriechu, prídu ťažšie veci, horšie veci, vedia, že keď zostanú v hriechu, že môže to skončiť tak, že ako iní kresťania odpadli, že vedia odpadnúť, proste človek nechce ísť do pekla. Hej? Ale človek ťažko vyťazí nad hriechmi, alebo pozri, aj keď sreší, vyzná ten hriech, opustí, ale ľahko sa mu stane, že znova padne, znova vyzná, znova a Pán vždy odpustí, vďaka Pánovi. Ale ty nemusíš ísť v tom kolobehu, my veríme vo víťazný život nad hriechom, ale počúaj, prečo mnohokrát ľudia nevedia zvíťaziť nad pornografiou, nad fajčením, nad rôznymi závislosťami, nad rôznymi zlozvykmi, výbuchmi hnevu a tak ďalej. Prečo? Lebo proste sa im to páči. A ty, keď to neznenávidíš, pokiaľ tu bude taký postoj, že škoda, že sa to nedá. Pokiaľ človek nepochopí tú pointu hriechu, tú podstatu, že je to vstupná brána, že diabol cez to chce zničiť život človeka, že to je brutálne niečo, tak proste bude taký ľahkovážny, bude taký rád sa pohrá s tým. Čo chcem povedať, zásadná myšlienka. Nevie človek mnohokrát zvíťaziť nad hriechom preto, lebo ho ľúbi. Ho má rád. Proste hovorí si, no nemôžem, ale keby sa tak mohlo. Hej. Takto nezvíťazí človek. Musí znenávidieť hriech. Musí ho preniknúť duch Hospodinov, zobrať mačetu, hej, obrazne hovorím. Ako sme hovorili, Izajaša 60:43, vrhne sa na svojich nepriateľov, zdolá ich s víťazným pokrikom. Hej. Keď je človek taký mlandravý, váhavý, tak no vyhraj tak s takou armádou boj, hej. Takže keď ho prenikol duch Boží a keď vyhlásil mobilizáciu, to je zaujímavé. Počúvaj, dovtedy bola paralýza, ale keď vyhlásil mobilizáciu, keď trúba vydala zvuk, keď zakričal pod pomazaním, keď tam urobil ten prorocký čin, ukázal horlivosť za Hospodina, čo čítame, vytiahli do boja ako jeden muž. Nadprirodzená viera prišla na nich, dali sa do boja, hej, a dovtedy byli Amoncov, až kým ich nezničili. K tomu ešte prídeme dnes v inej súvislosti. Ale chcem na to poukázať, hej. A nakoniec vidíme, že bolo obrovské víťazstvo. Takže z tohto príbehu viac vecí sme vypichli, ale jedna dôležitá vec z tohto príbehu, prímerie je cesta do pekla. Prímerie je cesta do slabosti. Chcem, aby taký svätý hnev nás povstal proti prímeriu, proti kompromisu. Neurob žiadnu dohodu s nepriateľom. Neurob žiadnu dohodu s diablom. Čo hovorí písmo? Aké je spoločenstvo svetla s tmou? Aké je spoločenstvo medzi Kristom a Belialom? Medzi chrámom a modlami? Nie. Proste nie je to možné. Vidíte môj ľud z Babylona, nečistého sa nedotýkajte, hej. Čiže, a teraz to sa týka čohokoľvek, hej. Každého oblieha niečo iné. Každý môže byť pod iným útokom, ale princíp je ten istý, hej. Nevieš zvíťaziť, pokiaľ uzavieš prímerie. A pamätaj, keď ťa niečo dlhodobo oblieha a keď máš túžbu sa vzdať a uzavrieť prímerie, zvyknúť si. Ľudia si zvyknú. Zvyknú si na prežitie.
Ľudia si zvyknú na prežitie. V podnikaní môžeš vojsť do takého prežívacieho modu. V cirkvi ľudia môžu vojsť do takého prežívacieho modu. Manželstvo sa môže dostať do bodu, že tak, nie je to raj na zemi, ale nie je to ani peklo na zemi. Taký očistec. Nie. Ty si povolaný k úžasnému nádhernému manželstvu. Amen. Tvoje manželstvo má byť rajom na zemi. Jo? Nie sme dokonali, môžu byť nejaké konflikty, môžu byť nejaké problémy, ale neuspokoj sa s priemerom. Hej, proste dobre, keď sú veci, ktoré trápia manželstvo v komunikácii, alebo v intimnom živote, alebo vo výchove, čokoľvek, proste nevoď do takého modu prežívania. Tak, je to pekné, proste samozrejme, zostaneme spolu, všetko, ale tak sú také veci, no ale tak každý sme nejaký, už si na to zvykneme. Poď sa, prímerie, vždy ťa bude stať niečo. Hej. Nejakú cenu. Ja nehovorím teraz o nejakej dokonalosti, ktorú nevieme dosiahnuť tu na zemi. Ja hovorím, že človek, keď urobí kompromis, hej, alebo povie si, no tak to poviem, teraz nie o kompromis, hovorím teraz o tom prežívacom mode, hej. Zober si firmu, hej. Tak nejak sa to vyklepe, nejak, aby sme prešli touto krízou ťažkou, proste veď všetci idú dolu vodou, veď aj ja sa uspokojím, že jem dolu vodou, našťastie firma prežije, ale tak nie. Keď sú zlé časy a všetci idú dolu vodou, je čas pre teba ísť hore. Amen. Kedy Boh pozdvihol svoj ľud? Hlavne v časoch krízy. Hej, Abrahama, Izáka. Poznáme tie príbehy, nejdem to znova opakovať. Hej. Poď sa, keď je čas krízy v spoločnosti, Boh chce pozdvihovať svoj ľud. Ale mnohí už prestali hľadať pána, prestali hľadať fintu Jakobovsku od pána. Hej. Prestali sa zameriavať, uspokojili sa, že tak prežívame. Povedz, neustalý rozvoj. Pokrok, krok po kroku, napredujem, idem dopredu, nebudem tolerovať prímerie. Ja mám túžbu, aby si znenávidel prímerie s nepriateľom dnes, aby si znenávidel taký mód prežívania. Cirkev. Cirkev sa môže uspokojiť. Mnohokrát cirkev, keď prerazí stovku, alebo tak 150 dosiahne, tak zmoletne je. Hej, proste tak začne si užívať. Už všetky služby sú obsadené, už sa chváliči vedia prestriedať, služby, to už taký komfort, že už 4 krát sa vystriedajú, že raz do mesiaca na teba príde služba. Proste už to je také, že na čo by sme rastli v podstate. Už sú všetky služby obsadené, už to je pekné, už máme budovu, už to je... A proste podvedome sa človek dostane do takého modu prežívania. A stráti ten drive, stráti ten ťah na bránu. Prečo to hovorím, že keď to nájdeš v sebe takýto postoj, a to môže byť, hovorím, v čomkoľvek, zahrdus to hneď. Zober mačetu, rozsekaj to ako Samuel, proste hoveda. Nijako, proste nie, povedz, žiadne prežívanie. Ja som povolaný víťaziť. A teraz nezostaň sklamaný, keď si padol, keď si zlyhal. Sú pády, sú zlyhania, ale to je súčasť víťazstva, hej? Že musíš sa vždy postaviť a musíš ísť ďalej. Spravodlivý, aj keby padol 7 krát, stále sa pozdvihne. Amen? Takže prežívanie. Hej? Môžeš sa zamyslieť, môžete doma nad tým porozmýšľať ako manželia, môžeš proste pred pánom otvoriť tieto veci. A tam, kde si už vošlo do takého bodu prežívania, misijná skupina môže začať prežívať. Zbor môže začať prežívať. Proste človek stratí to ostrie evangelizačné, získavať duše, činiť učeníkov. Proste dajme tomu, že zbor by sa stal najväčším zborom na Slovensku. Nejaký zbor. Wow. Má najväčšiu budovu, má najviac ľudí, A veľmi ľahko sa človek uspokojí. Ale dajme tomu, že ten najväčší zbor na Slovensku, toto stačí mať 1000 ľudí. Stačí mať 700 ľudí. Hej? Ale počúvaj, ale čo tých ďalších 240 000 ľudí v meste, za ktorých tiekla baránková krv?
Rozumieš? My sa nemôžeme... A takisto, pozri sa, služba, nadprirodzená služba, vyslobodenia, uzdravenia, hej? Ľudia si zvyknú, no tak... Nie vždy sa to deje a čoraz menej sa to deje, až sa to nedeje, ale rozprávame si svedectva, že sa to dialo kedysi. No, proste musí byť hlad v človeku, musí byť túžba, musí byť takéto prielomové pomazanie, že nie, ani keby čo, dostanem sa do prielomu. Hej. Proste, dobre, my chápeme, že sa učíme chodiť vo viere, chápeme, že aj v tomto môžu byť rôzne zlyhania, pády, ale nikdy nemôžeme pustiť to, že sa uspokojíme, proste nie. Božia vôľa uzdraviť každého, zo všetkého a proste aj to treba radikálne podržať. Hej. Aj keď sú pády, aj keď ľudia sa neuzdravia hneď, aj keď ľudia zomrú, keď sa nehmodujú, aj keď čokoľvek, proste nie. Ty musíš ostať v takom jasnom nastavení. Hej. Nie také prežívanie. Vo financiách to môže byť. Hej. Tak už si závodov, nemáš dve auta, ale tri a také ako nikto. Proste máš dom, máš všetko, no čo by si ešte chcel? A dostaneš sa do bodu prežívania, no ešte ten bazén si predĺžiš na 15 metrov, už si kúpil aj susedov pozemok, už môžeš mať väčší bazén taký, že si fakt zaplávaš, hej, protiprúta máš z jednej, z druhej, z tretej strany, proste. Ale čo? Proste uspokojíš sa? Musí byť človeku také, samozrejme, jedna vec je, že máme spokojnosť, že sa uspokojíme v každej situácii, je svätá spokojnosť, hej, že na začiatku ešte len keď začínaš, hýbeš sa, proste si spokojný v každom tom štádiu, v Bohu, ale nesmieš dobrať tú falošnú spokojnosť, to seba uspokojenie, hej, že zbohatol som, už som bohatý, už nič viac nepotrebujem, už je to wow, hej, proste nie. Toto je veľký problém, hej. Človek sa nesmie uspokojiť s týmto prežívaním, hej. To je ako ten, čo tú hrivnu zakopal a povedal si, pán mi dal, odovzdám mu ju, hej. Ale pán čaká rozmnoženie, hej. Čaká to, že v nás bude tá mentalita rozmnoženia, úspechu, napredovania, hej. Dnes chcem zboriť mentalitu priemernosti, hej. Náboženskí duchovia, náboženskí démoni, náboženstvo chce urobiť človeka priemerným. A my žijeme v dosť náboženskej kultúre a ešte k tomu postkomunistickej. Toto socializmus zrobil z ľudí, aby boli také šedivé myšky, hej. Aby proste príliš veľa nesnívali, aby nechceli až príliš, veď, aby sa uspokojil, veď už máš predsa dostatok, hej, aby taký pokorný by si mal byť, hej. Pozri, aj to je, že uspokojiť sa, že mám pre seba, ale my sme sebeckí ľudia, ktorí chcú žiť pre seba, ak žijeme pre kráľovstvo. Niektorí vôbec nechápu prosperitu, útočia na prosperitu, lebo si myslia, že my povzbudzujeme ľudí v konzumenskom spôsobe života, v mamone, nie. To on, podľa seba súdim teba, hej, proste. Ale ty, keď máš srdce pre misiu získať duše, keď proste chceš slúžiť pánovi, tak vieme, že potrebujeme platiť misionárov, vyslať, potrebujeme, ja neviem, postaviť budovy, potrebujeme mať aparatúru, potrebujeme mnoho veci, hej. A človek, keď rozmýšľa, že no, tak už som závodou, hej, a vôjde do takého, že uskromním sa, Vždy musí byť nejaký pokrok. Vždy musí byť nejaký rast. Vždy hľadaj, ako vylepšiť veci. Máme skvelé manželstvo, vždy môžeš niečo vylepšiť. Firma ide dobre, môže ísť lepšie. Cirkev je dobre, každá služba môže ísť lepšie. Amen. A vždy si v takom mode, že hľadáš vylepšenie. Hľadáš vylepšenie. Hľadáš progres. Hľadáš, ako zmeniť veci, aby ešte lepšie išli veci. Čo máte zjavenie, bratia? Podielte sa. Či radšej nie. Ja. No, vy ste pomazaní. Dobre. Spolu s týmto chcem v tomto kontexte otvoriť aj Jebuseja. Hej. Poďme teda do knihy Sudcov.
Toto bolo, aby sme sa neuspokojili s nejakým levelom, s nejakým status quo. A teraz to skôr bude o tom, aby sme neuzavreli zmluvu, hej, aby sme... No dobre, krásny 8. verš a potom hrozný 21. verš, hej. Sudcov 1. kapitola. Kontext vieme, aký je. Kniha Jozuova, kniha Sudcov. Čo zaslúbil pán? Pozri na mňa teraz. Nečítaj ten 8. verš ešte. Pozri na mňa. Čo zaslúbil pán Izraelu? Hej. Každé miesto, na ktoré vkročí vaša noha, som vám dal. Amen. Každé miesto, na ktoré vkročí tvoja noha, je tvoje. Už som vám to dal. Už som vám to dal, ale musíš do toho vierou vkročiť. Hej. Pán nám dal mnohé veci. Pán nám dal uzdravenie. Jeho kraveraj nás uzdravili, máme dokonalé uzdravenie. To nie je o tom, či nám Boh dá uzdravenie, či Boh uzdraví, či nie, či ho dostatočne prehovoríme, či nie. On nám už dal uzdravenie v Kristovi a dokonca nie, že nám patrí a niekde je v éteri, on nám dal uzdravenie a spolu s Kristom sme dostali všetko. Čiže v nás je prameň uzdravenia a nielen pre národy, ale v nás je prameň uzdravenia aj pre nás. Skôr je to o tom, aby sme vedeli zabiť pochybnosti, aby sme vierou vedeli prijať to, čo už nám bolo dané. To nie je o tom, ako si mnohí myslia presvedčiť Boha, aby nám to dal. Hej. Je to o tom, že to pochopíš, že to už máš a vierou uplatňuješ, príjmaš a staviaš sa na odporu oči diablovi. A takisto, on nám dal víťazstvo v každom boji. On nám dal život, keď môžeme kráľovať nad hriechom, nad žiadosťami, nad kliatbami, nad démonmi. Amen. Môžeme kráľovať v našom živote. To je súčasťou tej zasľúbenej krajiny. Tak ako Izraelci vchádzali do zasľúbenej krajiny, našou zasľúbenou krajinou je život v Kristovi, život vo víťazstve. Každé zasľúbenie áno a amen. To je naša zasľúbená krajina, Kristus. Amen. My máme Krista, ale stále uchvácujeme. Pavol vo Filipenom hovorí, že bratia, som ešte neuchvátil, ale všetko robím preto, aby som uchvátil. Na jednej strane hovorí, že mám Krista, a rozumieš, Pavol, aký to bol duchovný obor, a on hovorí, ja mám Krista, ale ešte zďaleka nežijem v plnosti toho potenciálu, ktorý je vo mne. A hovorí, ja všetko robím, snažne bežím a uchvácujem to, na čo ma Ježiš Kristus uchvátil. Čiže je potrebné do toho vstúpiť vierou a on im povedal, každé miesto zaberiete, ale im dal jednu výstrahu, že zahubite, vyhubite a tam sedem národov, hej, vymenoval tých Chevícov, Jebusejcov, Amorejcov, Chetejcov a tak ďalej, všetkých týchto, Kananejcov, áno, že vyhubite ich. Hej. Teraz nejdem to riešiť z humanistického hľadiska dnešnej doby. Hej. My to aplikujeme duchovne, samozrejme, náš boj není proti telu a krvi, ale v duchu bojujeme dobrý boj viery. Ale sú tu princípy, keď čítaš starú zmluvu, ktorý musíš novozmluvne rozumieť. Hej. Dnes budem hovoriť o určitých princípoch, ako zaberať, ako víťazne zaberať. Ale len som chcel na začiatku povedať, že každé miesto im dal Boh. Oni mali víťazstvo, ale mali vyhubiť národy. Prečo? Lebo tie národy boli brutálne zdemonizované, boli pod vplyvom padlých anielov takým spôsobom, že keby ich nevyhubili, nevedel by sa narodiť Mesiáš, nevedel by byť ľudstvo vykúpené a väčšie spasenie bolo dôležitejšie, prepačte, veď písmo nehovorí, že len syna dal za nás, ale že dám národy za teba. Ľudia si to niekedy neuvedomujú. Napríklad tieto národy museli byť vyhubené, aby sa vôbec Mesiáš v Izraeli narodil. Nechcem to rozoberať, to je dlhá téma, ale to nejde o to, že Boh je krutý a Boh kázal vyvražiť národy. Nie. Boh robil všetko preto, čo sa dá. Vieš, to tiež nie je tak, že Boh sa rozhodne, že idem spasiť ľudí. On musel zaplatiť brutálnu cenu, lebo dal ľuďom slobodnú vôľu. Ľudia sa rozhodli pre diabla, pre hriech. A musel nastať proces
procesy rôzne v histórii ľudstva, aby mohol prísť Mesiáš. Preto písmo hovorí, že v plnosti ľudia hovoria, a prečo hneď neprišiel Mesiáš? Prečo toľko ľudí proste žilo v temnote? Proste Mesiáš prišiel, čím skôr to bolo možné. Museli sa spustiť v histórii ľudstva určité procesy. Nechcem ísť do hĺbky v týchto veciach, ale súčasťou toho bolo vyhubiť, hej, a títo Kananejci, Perizejci, všetci Amorejci, Jebusejci sú príkladom našich nepriateľov. Hej. Môže to byť chudoba, dlhy, môže to byť choroba, môže to byť nejaký hriech, nejaká telesná žiadosť, nejakí démoni, hej. Proste všetko, proste naši nepriatelia. Hej. A ako bojovať, hej. Ako zabrať zaslúbenú zem, ako s nimi naložiť. Takže 8. verš. Ale judovci, alebo judejci, sa dali do boja proti Jeruzalému a zabrali ho. Povedz vďaka pánovi. Zabrali ho. Wow. Obyvateľov pobili ostrý meča a mesto podpalili. Povedz haleluja. Proste vykonali Božiu vôľu. Zaujali, a nielenže zaujali mesto, nepriateľov pobili. Vypalili to. Proste, to je tak, ako keď proste kážem evanjelium, ľudia sa obrátia, tešíme sa. Hej? Ale počúvaj. Niekedy sa navonok veci zdajú, že wow, ale počúvaj, bolo by to wow, ten 8. verš, keby tam nebolo ale a nenasledoval by tam 21. verš. A ten, prečo 21. čítame, lebo sa potom tam je odbočka, píše sa o iných národoch a potom sa vracia späť k Jebusejovi. Hej, 21. verš. Ale ešte aj 19. prečítam. Hospodin bol s Judom a ten zabral pohorie. Obyvateľov údolia však nemohol vyhnať, lebo mali železné vozy. Hebron dali Kalebovi, ako prikázal Mojžiš, ten vyhnal odtiaľ troch synov Anakových. A teraz čítaj, 21. Ale Jebusejcov, obyvateľov Jeruzalema, Benjaminci nevyhnali a tak Jebusejci ostali bývať a s Benjamincami v Jeruzaleme až podnes. Už som chcel povedať amen na to, ale na to... Na to nepovedz amen. Na to sa, čo hovorí v cirkvi, beda, beda. Aj také v Biblii. Nielen amen, amen, ti hovorím, ale aj beda, beda. Takže, beda, beda. Ale Jebusejcov, obyvateľ Jeruzalema, Benjaminci nevyhnali a Jebusejci, čiže ich nevyhnali za A a za B, ostali tam bývať. Vidíš, vyzeralo to v tom 8. verši, že haleluja, však. Ale, je tam 21. verš. A teraz si pozri, nie je to len o týchto Jebusejcoch. Hej? My sa obzvlášť povenujeme Jebusejovi dnes, ale pozri si, aj iné sme čítali, 19. verš. Hospodin bol s Judom a ten zabral pohorie. Vidíš, uspokojili sa. Uspokojili sa s pohorím, povedali si, keď máme pohorie, postupne zaberieme všetko. Hej. Urobili sme krok A, B a časom oddychneme, urobíme aj ďalej. Hej. Obyvateľ údolia však nemohol vyhnať, lebo mali železné vozy. Dôvod sa vždy nájde. Výhovorka sa vždy nájde. Však? Nemohol vyhnať. Mohol či nemohol? Mal, musel, mohol. Ale tu písmo hovorí, že nemohol. Mohol. Keď myslíš, že môžeš, tak môžeš. Keď si presvedčený, že nemôžeš, tak nemôžeš, hoci môžeš. Nech sa ti stane podľa tvojej viery. Jo? Ale Jebusejcov, obyvateľov Jeruzalema, Benjaminci nevyhnali. Zober si, že Hospodin bol s nimi, a Hebron dali Kalebovi, a teraz Kaleb. Vieš, kto bol Kaleb? Kaleb. To bol iný hrdina. Ako prikázal Mojžiš. A ten vyhnal odtiaľ troch synov Anakových. Tak to už je iný boj. Troch synov Anakových vyhnal. To bol dobrý boj viery. Ale to bolo všetko. A toto môžeš čítať stále. 27. verš. Menaše. Menaše nevyhnal však obyvateľov Bačianu a nepodmanil si ich dediny. Koniec 27. verša. A tak ostali aj Kanánci bývať v krajine. Vidíš už, Amonci, Kanánci, Jebusejci.
No keď Izrael zosilnil, donútil Kanáncov k robotám, ale vyhnať ich nevládal. Fú, vidíš? Primerie. Keď zosilnil, donútil ich k robotám, ale vyhnať ich nevládal. Hej, to je presne to, o čom sme aj tam čítali. To je to primerie. Ale aké to malo potom následky v budúcnosti? Hej. Písmo hovorí, že sa stali ostňom Izraelu. Hej, proste tieto národy. Božia vôľa bola, a bolo to teda možné, aby ich vyhladili, aby ich zničili a žili by o mnoho krajší, požehnanejší, víťaznejší život. A samozrejme, to zaberanie krajiny bolo postupné, aj vždy je postupné. Ale hovorím, musíš napredovať krok za krokom, musíš mať mentalitu víťazstva, zaberania, nesmieš sa falošne uspokojiť, zaspať na vavrinoch, zabarikadovať nejaké status quo, proste potrebuješ dopredu. A oni, keď zosilneli, donútili Kanáncov k robotám a vyhnať ich nevládali. Veď pomysleli si, to je ten kompromis. Máme ich pod kontrolou, budú pracovať pre nás a poď sa, viaceré veci si povieš. Vo výchove, v manželstve, v rodine, v službe, proste v biznise. Povieš si, mám to pod kontrolou, donútil som ich k robotám, ale čo si urobil, nepodmanil si ich. To je problém. A tak zostali Kanánci bývať uprostred neho a museli nútene pracovať. 32. verš. Tak Ašerovci, a teraz, čiže ľud Boží vyťazil, ale uprostred neho, kde tu boli nepriatelia, hej? Teraz, zober si 32. verš. Tak Ašerovci ostali bývať uprostred domorodých Kanáncov. Tu už vidíš ďalší stupeň. Že nie len, že nepriatelia, ale teraz oni zrazu, Ašerovci, ostali len bývať medzi nimi. To je ďalší úpadok. Lebo ich nevládali vyhnať. 34. Amorejci vytlačili Dánovcov do pohoria, nedovolili im zísť do údolia. Tak ostali Amorejci bývať v Územie Amorejcov sa rozprestieralo od Akrabinského výstupu od Sely nahor. Není to radosné čítanie. Začalo to dobre, nie? Ale vraťme sa teraz k Jebuseovi. Len som chcel ukázať, že problém je katolickejší. Všeobecnejší. Hej. Ešte raz, aby nám pre mnoho slov neušla podstata. Ale judovci, 8. verš, sa dali do boja. Zdali sa do boja. Pozri sa, jedna vec je, že sa dáš do boja a druhá vec je, že zvíťazíš. Preto písmo hovorí, kto vytrvá do konca, tak ten zvíťazí. Hej. Pamätáte si, keď som hovoril, keď sme hovorili o Goliášovi, o Dávidovi. Alebo takto poviem. Mal som raz jedno kázanie, ktoré som nazval, že Goliáša nesmieš zraniť, ale ho musíš zabiť. Lebo keď Goliáša zraníš, tak sa uzdraví a príde ešte vo väčšej sile. Čo hovorí písmo? Keď sa nevysporiadaš poriadne s demonizáciou, s hriechmi, proste keď necháš dvere pootvorené, keď sa nenaplníš Svätým duchom, keď sa nezasvetíš Pánovi, Božiemu dielu, tak príde 7 horších. Keď dom ostane prázdny, keď dvere ostanú pootvorené, diabol má tiež plán. Plán je 7-krát horšie, aby bolo, ako keď si sa vyslobodil, ako keď si odovzdal život Pánovi. Boží plán je nádherný pre tvoj život. Halelúja. Spoznaj Boží plán, vstupuj do Božieho plánu. Ale poviem ti, že aj diabol má plán pre tvoj život. Ja to nevrám, aby sa bál. Ja hovorím, aby bola v nás Božia bázeň, aby sme sa vschopili, ako Saul sa vschopil, teda nie potom celkovo jeho, ale v tom konkrétnom, s tým Nachašom, aby si vošiel do radikálneho postoja, hej, do postoja viery, rozhorlenia sa a aby si vytiahol voči svojim nepriateľom, až kým ich úplne nezničíš. To chcem povedať, že oni urobili to, že čiastočne ich pridusili, ale ich nezahrdusili. A my sa zo starej zmluvy, preto aj Kid Moore nás povzbudzoval, hej, že starú zmluvu treba čítať rovnako Božie slovo, nejako mnohí dnes tomu nerozumejú, ale treba ju vykladať novozmluvne. A sú tam určité silné princípy duchovného boja. Hej. Ešte sa vrátime ku
tomuto príbehu, ale druhá Samuelova, myslím, že to je 22 alebo 23, 22, je to aj Žalm 18 v podstate, to isté, ale aj tam si to môžeme nájsť, Žalm 18, ale dnes otvoríme druhá Samuelova 22 a tu sa niečo naučíš o duchovnom boji. Od 38. verša. Toto začleň do svojej výzbroje duchovnej, tieto verše sa naučí na spameť, rozmýšľaj nad nimi, uchop si ich, aby si ich vedel použiť ako meč ducha, aby si mal dobré vyznanie. Ja stíham svojich nepriateľov a nevrátim sa, kým ich nezničím. Roháček to má myslí v minulom čase, nie? Že ja som stíhal svojich nepriateľov, až dokiaľ som ich akokoľvek. Buď to je dobré vyznanie, alebo je to dobré svedectvo, ale kľudne si to môžeš zobrať ako takéto vyznanie. Povedz, ja budem stíhať svojich nepriateľov a nevrátim sa, až pokiaľ ich nezničím. Celkom ich rozdrvím, tak, že už viac nepovstanú. Pádnu mi pod nohy. A potom hovorí 41. verš. Na útek donútil si mojich nepriateľov a ja vykinožil som svojich neprajníkov. Takže o pomoc kričia, no nie pre nich pomocníka. Na Hospodina, ale ich nevyslyšal, lebo sú nepriatelia. A potom hovorí, rozmrvil som ich ako sťa prach zeme. Zdrvil som ich a rozšliapal ako blato na ulici. Amen. Takýto má byť náš postoj. Takýto musí byť náš postoj proti nepriateľom, ktorých chceme zničiť. Jo? Amen. Takže, Goliáša netreba zraniť. Goliáša je potrebné zahrdusiť, zabiť, odťať mu hlavu a priniesť ju víťazne do Jeruzalema. Halelúja. Goliáša nestačí zraniť. Mnohí kresťania zranili démonov. Mnohí kresťania zobrali pod kontrolu démonov vo svojom živote. Ako donutili k robotám, hej? Ako keď použijem tú reč, hej? Nie, že by démoni pracovali pre teba, ale vieš, ako máš to pod kontrolou. Máš to pod kontrolou, ale nie si slobodný. Vieš to udržať na nejakom leveli, na nejakej miere, že to nevybuchne, ale kde tu... No tak. Dnešný odkaz je to, že ak sa nemajú nepriatelia v budúcnosti obrátiť proti tebe a s nimi nemá byť problém, buď radikálny v tom. Lebo, čo sa stane? Tu ešte nekončí náš príbeh o Jebusejovi. Ešte si otvoríme jedno miesto dnes. 2. Samuelova, 5. kapitola. Dáva vám to niečo? Si povzbudený? Vieš, o čom je reč v tvojom živote? Nech ti pán pomôže rozoznať Jebuseja. Aby si ho mohol zahrdusiť dnes. Amen. Možno dnes, a možno to bude dlhší proces, možno budeš musieť zobrať pôst. Možno budeš musieť zabojovať, hej? Možno budeš musieť prehodnotiť veci, urobiť nejaké rozhodnutia a tak ďalej. Víťazný boj potrebuje nejakú stratégiu však, s ktorou ti chce Duch Svätý pomôcť, ale tá rozhodnosť tam musí byť. No, poďme čítať. 6. verš, 5-6. Král, a tu už je reč o Dávidovi, král so svojimi mužmi, král Dávid, môžem povedať, so svojimi mužmi, tiahol na Jeruzalem, wow, proti Jebusejcom, ktorí bývali v krajine. Oni však povedali Dávidovi, nevojdeš sem, veď slepia chromy ťa za ženu. Pohrdol ním nepriateľ. A to malo znamenať, keby ste nepochopili, že Dávid sem nevstúpi. To hovorí písmo, hej, že to malo znamenať. Dávid však zabral hrad Sion. Jednoduché skonštatovanie, ale aké víťazné.
Zober si, že Dávid, keď ustanoval kráľovstvo a dobýval Jeruzalém, on musel dobiť Jeruzalém, lebo bol v rukách Jebusejcov, ale nemali celý Jeruzalém, lebo oni boli vytlačení z Jeruzalema, ale ostali na opevnenom vrchu Sion. Lebo ich vtedy, čo sme čítali, hej, tam na začiatku knihy sudcov, keď sa prerozdeľovala krajina, ich nevyhnali. A vidí, že tie problémy potom pretrvávali až do čias kráľa Saula a počas celej vlády kráľa Saula. To znamená nejakých až 100 rokov. Až prišiel Dávid. Halelúja. A Dávid je prototypom Mesiáša a Dávid je prototypom kresťanov žijúcich v Duchu Svetom. Amen. Takže pozri sa, král, Dávid bol z iného cesta. On nebol človek kompromisu, hej, ako Saul. On ťahol na Jeruzalém proti Jebusejcom. A samozrejme, Jebusejci už boli v komfortnej zóne. Oni boli pohodička. Oni vedeli, že 100 rokov sa s nimi nevedel nikto vysporiadať. Sa cítili, že... A prichádza Dávid... A oni hneď idú, aby si poistili pozície a hovoria, ty sem nevôjdeš. A prišlo shadzovanie, prišlo pohrdanie, čarovanie slovami. Nevôjdeš sem, veď slepý a chromý ťa zaženú. Že Dávid, už tu boli iní bojovníci, Saul a iný, Káleb tu sa oháňal. Dávid, tohto slepý a chromý zaženú. Kto je Dávid? A pohrdol ním. Aj Goliáš pohrdol Dávidu a povedal, tento mladenec, čo som ja pes, že on ide na mňa s palicou. A pohrdol ním, pohrdol jeho mladosťou, začal čarovať, začal ho preklínať, začal proste ním pohrdať. Mnohokrát nepriateľ pohrdne ľuďmi, aby ich dostal do slabosti, do strachu. Čo robili, keď budoval Nehemiáš? Sa smiali, to, líška vám na to skočí, vám to shodí, ten múr, ktorý staviate, že... Pohrdli títo trápni židia, o čo sa snažia. O čo sa snažia. Prebudenie v národe. Europe shall be saved. Kedy začali tu vyskakovať Mikuláši? V 90. rokoch? Už dosť rokov ubehlo, koľko ich tu je. Smeje sa nepriateľ. A podobne. Hej? Je to proste... Vieš, príde diagnóza, príde výpis účtu, príde zlá správa a chce ťa zaujať. Tak ako Goliáš, poďme sa, Goliáš, ten veľký problém nie je až taký problém, ako náš postoj voči tomu problému. Izraelci sa fokusovali, pozerali na Goliáša a na tie slova, ktoré hovoril. 40 dní chodil, 40 nocí. Vysmieval sa im, preklínal ich, išiel proti ním, pohrdal nimi a písmo hovorí, keď videli Goliáša a keď počuli jeho slova. Dávid čo hovorí v 17. žalme? Že nebojím sa zlej správy. Nepríjmi zlú správu. Oni začali príjmať zlú správu. Vystrašili sa zo zlej správy. Pozreli na Goliáša, videli, začali žiť vierou. Začali žiť videním a nie vierou. Preto sa začali triasť skúsení bojovníci. Odišiel som. Prečo? Ja aj, že počúvali tieto reči. Že Goliáš pohrdal nimi. A oni sa fokusovali na to, čo hovorí Goliáš, ako vyzerá Goliáš, ale Dávid prišiel vo svojom Bohu. Vedel, kto je. Hej. Nejdem sa dostať do Dávida Goliáša, lebo by som ušiel trochu z tohto. On hovorí, nevôjdeš sem. A to isté povedal Goliáš Dávidovi. Dnes vydám tvoje telo vtáctvu nebeskému, šelmám zemským, dnes otnem tvoju hlavu, dnes ťa... A keby toto Dávid prijal, keby začal nad tým premyšľať, on nedovolil, aby sa toto v ňom ukotvilo. Pozrel na Goliáša a išiel proti nemu. A smelo povedal vyznanie viery. A smelo povedal, nie, tým mečom, ktorým ty vychádzaš, tým ťa... Počúvaj, je zaujímavé, že tým istým mečom, ktorý Goliáš chcel použiť na Dávida. Všimli ste si, Dávid nemal meč. On použil Goliášov meč, aby mu odtiaľ hlavu.
Ale to chcem povedať, odtiaľ mu hlavu. Nezranil Goliáša, zabil Goliáša. Neuspokojil sa, vieš, mohol sa uspokojiť, hej? Navigácia od Svätého Ducha prišla, Svätý Duch uchopil skalku, kameň. Nasmeroval to presne. Predstav si, celý bol chránený. Mal ten šupinatý štít, mal tú prilbu. Neviem, prečo takú si zobral s tým otvorom tu. Božia prozreteľnosť. Veci sú pripravené, neboj sa. Každý Goliáš má svoje slabé miesto. A Svätý Duch, tvoje vyznanie viery, ten kameň, ten prak sú tvoje ústa, ten kameň je réma v tvojich ústach, ktorú si prijal od Boha. A a je to. Ale počúvaj, to chcem povedať, on sa s tým neuspokojil. Je mŕtvý, je mŕtvý. Ne, ne, ne. Pekne zobral jeho meč a halelúja. Na slavu Hospodina mocnosti. Ten, ktorý pohrdal, ten, ktorý sa vysmieval. A teraz, vždy môžeš nechať sa nepriateľovi, aby sa vysmieval z teba, aby ťa zastrašoval, ale môže byť človekom, ktorý sa nikým nikdy nedá zastrašiť. Nikto a nič neobstojí pred tebou. No veď, pastor, ale toto, ale toto. Nechaj si ty svoje ale. Ja hovorím na to amen a nie ale na Božie slovo. Takže, to som chcel špať. Tým istým mečom. Tie veci, ktorými nepriateľ vytiahol proti tebe, v tých veciach sa oslaví Hospodin. Princíp, je to princíp. Tá šibenica, ktorú postavil Náman pre Haman. Tú šibenicu, ktorú Haman postavil pre Mardochea, na tej šibenici Haman odvisol. A ten duch, ktorý bol na Dávidovi, presne potom prišiel na hrdinov viery Dávidových. Ten jeden Egypťan, ktorý vyšiel tiež s palicou na jedného z Dávidových hrdinov, písmo hovorí, že mu zobral tú palicu a tú palicou ho zahlušil. Poď, taký som ja bojovník. Čo ti chcem povedať? To, čím nepriateľ ide proti tebe, nezlakni sa toho, lebo ten nástroj, ktorým ide proti tebe, si Boh použije, aby si bol vyslobodený. U Hamana to bola šibenica. U diabla to bol kríž. Ten kríž, ktorý použil na Božieho syna. Keby boli vedeli, neboli by kráľa slavy ukrižovali. Diabol nechápal, čo robí. Padli anieli, nechápali, čo sa deje. Proste oni si mysleli, že majú Ježiša, majú Mesiáša, že sa ho zbavili. Ale Božia slabosť je silnejšia než ľudská sila. A Božia múdrosť je silnejšia než ľudská múdrosť. A múdrosť padlých anielov. Ten kríž, na ktorom Ježiš odvisol, čo hovorili s Židom 2.15? Že smrťou porazil toho, ktorý má moc smrti. Svojou smrťou, ktorou si diabol myslel, že získal, že ukončil Ježiša. Tam skončil diabol. Počúvaj, v čom bola Božia múdrosť? Lebo na Ježiša Boh dal hriechy. Nielenže dal hriechy, sám Ježiš sa stal hriechom. A dal na ňoho, počúvaj, všetky hriechy celého sveta. Všetky choroby, všetky prekliatia. Všetko zlo, všetky následky hriechov. Všetky žiadosti, všetky prekliatia. Proste všetko zlo, démoni, satán, všetko sa nalepilo na Ježiša na kríži, aby ho stiahlo dole a zničilo. Ja verím, že všetko zlo sa skoncentrovalo a nalepilo sa na Božieho syna. A teraz počúvaj. A on toto všetko zobral do smrti, do ukončenia a zomrel to spolu s ním. Ale Ježiš vstal z mŕtvych. Ale toto všetko tam zostalo. Halelúja. Tvoje hriechy, tvoje nemoci, démoni, všetko bolo porazené. Ako na kríži. To prenasledovanie, ktoré použili proti Izraelu v Exode 1. Čím viac ich faraón utlačal, tým viac sa množili a rozširovali. Jo? Vidíš? Čiže nezlakni sa.
keď ide proti tebe Goliáš. Lebo tou zbraňou, ktorú ide proti tebe, tou zbraňou zahynie. Ale čo chcem povedať, nestačí Goliáša zraniť, to je hlavný odkaz, aby sme to nezamutili. Nestačí Goliáša zraniť, Goliáša musíš zabiť. Takže vraťme sa ešte do našho príbehu. To je mesto Dávidovo. V ten deň povedal Dávid, každý, kto chce poraziť Jebusejcov, musí vystúpiť vodným kanálom. O tom by sa dalo hovoriť celé kázanie. Ale poviem vám jednu vec. Ako vieš poraziť Jebusejcov? Skrze vodný kanál. Čo je voda? Keď novozmluvne čítame Božie slovo. Efežanom 5. kapitola hovorí, že obmytý vodou skrze slovo Božie. A samozrejme, voda je aj symbolom Svätého Ducha. Skrze pomazanie a skrze rému Božiu, ktorú získaš. Vodným kanálom. Ten kanál, ktorým sa dostaneš k Jebusejcom a zničíš ich, je vodný kanál. Haleluja. Preto buď človek ducha a buď človek slova. Amen. Poďme ďalej. Slepých a chromých však Dávid nenávidel z tej duše. Ďalší princíp. Slepých a chromých Dávid nenávidel z tej duše. Predsa sa hovorí, slepý a chromý nevkročí do domu. To nie, že teraz, čo si sa dozvedel o Dávidovi, že aký bol brutalista, že nenávidel slepých a chromých. Ja osobne, keď som nad tým rozmýšľal, som dospel k takémuto záveru. Ja som k takému záveru dospel, môžeš mať iný názor na to. Ja tomu verím tak, že on nie, že nenávidel slepých a chromých. On nenávidel to príslovie. Lebo tí Jebusejci mali to príslovie, že slepí a chromí ťa zničia. A on toto, tú ich prúpovidku nenávidel, že tých slepých a chromých, o ktorých hovorili Jebusejci. A to sme zasa, to, čo sme povedali na začiatku, že musíš nenávidieť diablov výsmech, musíš nenávidieť nepriateľa, ktorého chceš poraziť. Z tej duše. A to je to, čo sme hovorili, že pokiaľ sa zahrávaš s tým hriechom, pokiaľ ho miluješ, tak nedokážeš ho poraziť. Dávid z tej duše nenávidel slepých a chromých. Potom Dávid ostal bývať na hrade a nazval ho Dávidovým mestom. Dávid ho budoval dookola, milo až dovnútra. Takto sa Dávid ustavične vzmáhal a Hospodin mocnosti bol s ním. Amen. A to povedz amen. Počúvaj, Dávid ostal bývať. Vidíš, zasa Dávid ich tak vyhnal, že zaujal to mesto a ostal tam bývať a budoval to mesto a vedel ho budovať, lebo ho zaujal. Vieš budovať až vtedy? Pozri sa, Božie dielo môžeme budovať, keď naozaj porazíme Jebusejcov a zaujmeme mesto v celistvosti, potom môže prísť skutočné budovanie. Nevrajím, že až keď budeme dokonali, to príde, lebo to budeme až v nebi. Úplne. Ale rozumiete, ja hovorím o tom postoji, tej radikality, toho neprimeria, hej, a ustavične sa vzmáhal. Vidíš, že je to proces. Aj Dávid ustavične sa vzmáhal a postupne porazil nepriateľov. A potom čítaš 8. kapitolu, ktorú nemáme čas čítať, ale tam čítaš, aj tých porazil, aj tých porazil, aj tých porazil, aj tých porazil, aj všetkých nepriateľov porazil, lebo Hospodin bol s ním. Ale začalo to Jebusejom v hlavnom meste v Jeruzaleme. A teraz, idem vám to najdôležitejšie povedať, teraz to vyvrcholíme a teraz dávaj pozor. Hlavné vyvrcholenie toho odkazu Jebusejovi. Hej. Čo to znamená v duchu? Čo to znamená novozmluvne? Čo to znamená pre tvoj život? Pozri sa, bol deň, kedy, ako sa hovorí v Sudcoch 1.8, ty si zaujal Jeruzalem. Hej. To bol deň, keď si prijal Ježiša ako svojho pána, spasiteľa, dal sa pokrstiť, stal sa súčasťou Božieho ľudu. V podstate si zvíťazil. Zaujal si Jeruzalem. Zaujal si mesto, zaujal si víťazstvo. Prešiel si zo smrti do života. Ale mnohokrát v živote Božieho človeka zostane skrytý nejaký Jebusej. Buď zostane skrytý, buď zostane tolerovaný, buď sa s ním uzavrie prímerie. A ja ťa chcem dnes vyzvať, aby si vyhlásil svetú vojnu tomu Jebusejovi, tomu Nachašovi, proste, aby si neuzavrel prímerie. Pamätaj, prímerie ťa bude stať práve oko a potupu pred celým Izraelom.
Čo znamená strata oka? Že človek, strati sa jeho rozoznanie duchovné, jeho ostrosť videnia. A bude potupený. Nech Svätý Duch každému z nás pomôže rozoznať Jebusea. A to nemusia byť brutálne hriechy, to môžu byť veci, ktoré ťa proste zaťažujú, ktoré ťa odvádzajú od Božieho plánu. List Židom hovorí, že odložte hriech, ktorý vás tak ľahko obklúčuje, a všetko, čo vám je na ťarchu. Nehovorí písmo len odložte hriech, ale aj všetko, čo tie na ťarchu, čo ťa zdržuje vo víťaznom behu pre Pána. Jebusej. Kto je tvoj Jebusej? Pomenuj si Jebuseja. Niekto nemal Jebuseja. Niekto má aj Kanáncov, aj Amorejcov, aj Chetejcov, aj všelijakú háveť. Ale proste začni bojovať. Začni byť nekompromisný. Nebuď človekom, ktorý uzatvára prímerie s nepriateľom. Nezvykni si na status quo. Nezvykni si na mód prežitia. Nezvykni si na prežitie. Nezvykni si, že nemáš to zasľúbenie, po ktorom túžiš. Nezvykni si na ten stav, že si niečo prosil Boha a ešte to není v tvojom živote. Nezvykni si, no tak sa uspokojím, budem taký skromný, pokorný. Falošná skromnosť, falošná pokora. Samozrejme, treba byť pokorný, treba byť skromný, ale nie v tom, čo sa týka zabratia zeme, zaujatia. Čo je tvoj Jebusej? To môžu byť rôzne veci. Ale pozri, teraz poviem hlavnú pointu. Teraz dávaj pozor. Ako vravia bratia v Írsku. Počúvaj ma dobre. Počúvaj ma dobre. Počúvaj ma dobre. Ten Jebusej tam zostal celých 100 rokov a vyčkával na chvíľu, kedy Dávid prišiel zaujať mesto a potom sa začal vysmievať a takisto ti poviem, ten Jebusej čaká. Čaká, on ťa nebude tak veľmi trápiť. On s tebou uzavrie to prímerie. A čaká, napríklad, pozri sa, poviem príklad, aby som vedel povedať príklad. Napríklad, hej, hovorím to pre každého brata, sestru a obzvlášť to platí pre nás služobníkov evanjelia, pre pastorov, presbyterov, služobníkov, evangelistov, proste koľko Božích mužov nechalo tolerovať nejaký hriech, nejaký kompromis vo svojom živote a bolo to také tolerované, hej, poviem príklad, hej, oblasť sexuálnej čistoty, hej, čo začalo pornografiou tolerovanou, to skončilo cudzoložstvom. Zober si Samsona. Keď som bol napríklad teraz v Írsku na tej konferencii v Roskomne, som hovoril Samsonovi. Nejdem čítať celý príbeh o Samsonovi, len ten princíp. Mal obrovské silné pomazanie k službe, silné služobné pomazanie. Obrovské proti nepriateľom. Jedna vec je mať silné obrovské pomazanie, druhá vec je mať silného vnútorného človeka, silný charakter. Samson mal silné pomazanie, ale od mladí bol taký, že hovorí rodičom, joj, zamiloval som sa do Filištinky. Dajte mi ju za ženu. Zoberte mi ju za ženu. Oni hovoria, veď nemáš v Božom ľude. Proste, to bola jeho slabá stránka od začiatku, hej, holky. Proste, a Filištinka. Raz, keď sa mu páčila, môže byť aj Filištinka. Lebo jemu sa páčila. A toto neriešil vo svojom živote, hoci bol brutálne pomazaný. Pozri sa, Boží mužovia nikdy nepadli, pretože mali slabé pomazanie. Keď padli hrdinovia viery, bolo to preto, že nezbudovali silného vnútorného človeka a nevykinožili, nezahrdusili Jebuseja. Možno zranili nepriateľa, možno dostali sa na prímerie. Čo je prímerie? To je také, no, že nebudeš môcť vyskakovať, ani ja nebudem môcť vyskakovať. Hej? Nezahrdusíš ma a ja ti doprajem trošku šťastia, bez toho, že by si bol zahambený. Ale poďme sa, diabol nikdy nesplní svoje plány, svoje zasľúbenia. To, čo slúbil Eve a Adamovi, nedostalo sa im to.
Pozri sa, začať to môže pornografiou, začať to môže nečistými myšlienkami a keď s tým človek nejedná, môže to skončiť smilstvom, cudzoložstvom. Môže to skončiť... Pozri sa, to boli iní boží mužovia. Samson mal obrovské pomazanie. A Boh neželie dary milosti a proste ľudia niekedy nerozumejú tomu, ale pozri, Samson odišiel od prostitútky a Filištiny už boli za bránou, striehli, že ho idú chňapnúť. A on v tom pomazaní zobral tú bránu aj ešte ze všim všudy. Filištiny len tak skuviňali. Jaké brutálne pomazanie. A mnohí ľudia sa uspokoja s tým, že pomazanie funguje ďalej. Duše získavame, chorých uzdravujem a ostávajú v kompromise. Lebo sa naučia, že pomazanie vie prúdiť, viera vie fungovať. Ale ja dnes som povedal, že treba dať pozor. Je služobné pomazanie, vonkajšie pomazanie, aj vnútorné pomazanie a charakter. A teraz, smilstvo je taký dobrý, hej, sa to ľahko ukáže na tom, ale môže byť x veci. Ja neviem, keď hovorím o služobníkoch, hej, pastori, evangelisti, proste napríklad nejednali so svojím strachom. Saul nejednal so svojím strachom a žiarlivosťou. Prišiel Dávid, on bol nadšený z Dávida, rozumieš? On mal byť duchovným otcom pre Dávida, on mal vytrénovať Dávida, posilniť Dávida a tešiť sa, že prichádza a že ja mu dám tréning, odovzdám mu, čo môžem a mohol sa tešiť s Dávidom. A mohol voviesť do mocnej služby Dávida a mohol ho podporovať aj z uzadia, keby sa Dávid stal kráľom. Ale Saul bol pyšný. Saul žil v strachu a toho primelo k žiarlivosti, k závisti. On v podstate ľúbil Dávida, dal mu svoju dceru. Mal ho rád. Až do bodu, kedy vznikla tá chvála. Chvály mal tiež rád, až dokiaľ nezložili tú chválu. Nie 10 000 armád, ale že zabil Saul svojich 1000 a potom uprehopá, zdvihne sa atmosféra, začína vyššia chvála, ale Dávid svojich 10 000 a a celý Izrael sa radoval. A Saul? Prvá sluha sa mu páčila. Čo chcem povedať? Saul nejednal so strachom, nejednal so žiarlivosťou. Skončil u bosorky, u čarodejnice, spáchal samovraždu a začal prenasledovať ďalšiu generáciu, ktorú mal podporovať. Nedal priestor len preto, že nejednal so strachom. Len preto, že nejednal so závisťou a žiarlivosťou. Prečo to hovorím? Vidíš, že sa to týka aj Božích mužov, ale týka sa to každého brata, každej sestry v zbore. Proste, keď ty s tými vecami nejednáš, jedného dňa, čo nezabiješ, ty jedného dňa zabije teba. Čo nezničíš, ty jedného dňa zničí teba. Ale ty si sa dnes vyučil Božím princípom. A ty si pripravený zahrdusiť Jebusea, odťať mu hlavu ako Goliášovi. Amen. A urob to. Lebo on môže tiško čakať, tolerovať veci, ale potom zrazu príde tlaková situácia a vyvrbí sa to. A napríklad, ako niektorých služobníkov dolapilo smilstvo a cudzoložstvo, niektorých dolapilo to, že nejednali so svojím strachom. A keď služobník nejedná so svojím strachom a so svojou žiarlivosťou, začne manipulovať, začne žiarliť, začne čarovať a mnohé služby zle skončia práve kvôli, niektorí kvôli smilstvu, niektorí práve kvôli čarovaniu, manipulácii, intrigám. Pastor, ty hovoríš o pastoroch, o evangelistoch? Poď susedovi, dobré ráno. Poď sa, ty musíš byť taký pevný v Pánovi. Poď sa, tvoja viera nemôže stať na pastoroch, evangelistoch, koľky padli v histórii. A koľky sú dnes na ceste k pádu, ak neučenia pokanie. A každý, kto pevne stojí, písmo hovorí, nech si dáva pozor, aby nepadol.
Takže nie je to také proste, že... Lebo človek ľahko stratí bázeň. Prídu víťazstva. A víťazstva sú dobré, treba ich oslaviť a treba sa s nich tešiť. Ale nesmie človek stratiť Božiu bázeň. Alebo písmo hovorí, že keď nepríde hneď trest za hriech, ľudia sa posilnia v tom, posmelia a idú ešte do vážnejších vecí. Vieš, my sa mnohokrát posilujeme v milosti a musíme to robiť. A kážeme silne, že Boh odpúšťa hriechy, že keby si aj brutálne padol, Boh ti odpustí. Pozri sa, aj Dávidovi odpustil s Bačebou cudzoložstvo, aj tú vraždu. Ale už sa spustili procesy veci, proste za niektoré veci už prišla sejba žatva. A keď si aj brutálne padol a neprišla ešte sejba žatva, sejba žatva vždy príde, ale vďaka Bohu písmo hovorí, že čo nesadil otec, má byť vykorenený. Ty vieš vykoreniť. Zlú sejbu vieš vykoreniť, ak ešte neprinesla ovocie. Vďaka Pánovi. Ale keď človek čaká niekedy dlho, za sejbu príde žatva. Príde žatva. Bohu sa nedá vysmievať. Nemilte sa, bratia. Čo človek rozsieva, to bude žať. To nie je strašenie, to je realita, ktorej musíme čeliť. Vďaka Bohu, že kým sa veci nevyvrbia, človek vie aj vykoreniť zlé veci. Hej? Ale čo chcem povedať, zachraň sa, kým môžeš. A zachraň sa, kto môžeš. Vidíš, nie je všetko to, že wow, dal som život Ježišovi, som znovu zrodený, som spasený, to je skvelý začiatok. Ale nenechaj Jebuseja. Hej? Proste on môže čakať pod pokrievkou, on ťa nezničí hneď. On počká, kým firma narastie, kým deti vyrastú, kým začneš byť taký sebaspokojený, uspokojený, sebauspokojený, začneš byť taký, že wow, proste, že zbohatol som, všetko je v poriadku. Opustíš pozornosť trochu, lebo tvoje manželstvo už je raj na zemi, zboreček už je fajný, idú víťazstva, idú úspechy a vtedy vyjde Jebusej. Takisto Dávid, hej, proste Jeruzalém zostal v rukách Izraelcov. Ale Jebusej čakal na tú chvíľu, keď prišiel Dávid a chcel zabrániť ustanoveniu kráľovstva. Ale Dávid, ten bol z iného cesta ako Saul. A my sme z iného cesta. My sme z iného dreva. My sme z neba. My sme z neho. Pre neho. Cez neho. Túto pieseň milujú v Írsku. Ja to vám, že to je gramatická, že to je, učíš sa predložky cez tie piesne. A povedali, nevôjdeš sem. A ja ťa chcem povzbudiť. Keď ti tvoj Jebusej kričí do očí, že nevôjdeš sem a vysmieva sa ti. Dávid mal na to riešenie. Vtrhol tam, urobil poriadok a vec poriešil. Tým chcem povedať, že je to možné. Že je to možné. On ti hovorí, to nie je možné. S tými deťmi už nič neurobíš. S tými financiami sa už nedá poriešiť. Ešte si nepochopil, že z takej nečistoty, z takého hriechu sa nedá vysekať? Z drogovej závislosti sa nedá vysť. Z toho sa nedá vysť. Povedz všetko. Filipenom 4.13 hovorí, že všetko. Všetko vládzem v Kristovi, ktorý ma posilňuje. Amen. Všetko, čo zomrelo, čo zomrelo, zomrelo hriechu raz navždy. A hriech nebude kráľovať nad nami, lebo sme pod milosťou. Amen. Halelúja. Povedz, hriech nebude kráľovať v môjom živote. Lebo som pod milosťou. Čo to znamená, že hriech nekráľuje v našom živote, lebo som pod milosťou? To som pod milosťou, nie? Tak už nekráľuje hriech v môjom živote, keď som v milosti. Hriech nekráľuje... Dve veci slávne to znamená. Poprvé, že milosť Božia ťa uschopňuje, alebo tak to poviem, v prvej rovine rozumejú mnohí kresťania. Že milosť Božia, že nie si už otrokom hriechu, lebo si pod milosťou. Lebo to znamená, že aj keď padneš do toho hriechu, nemusíš ostať v jeho otroctve, môžeš učiniť pokánie, vyznať ho a znova povstať. A môžeš žiť takýto život až do vytrhnutia. Ale, že hriech nebude nad nami kráľovať, znamená aj to, že milosť, nie je to len na odpustenie, na zahladenie hriechov, ale milosť ti dáva silu vyťaziť a poraziť tie veci.
Ale aj keď padneš v tom procese posvetenia, tak aj tak rýchne kráľuje nad tebou. Lebo aj keď padneš, je pod tebou záchranná sieť, on nalomenú trstinu nedolomí, tlejúci kvôl neuhasí, až pokiaľ nedá výraz spravodlivosti v tebe v plnosti. Amen. Halelúja. A to je to, že sme pod milosťou. Že milosť nás zmocňuje nehrešiť, preto by som hovoril, nehrešte, ale keby z vás niekto hrešil. Máme primlúcu Otca, obec zmierenia. Amen. Preliatú krv. Môžeme vyznať svoje hriechy. Prečo si už zbalil tú Bibliu? To je jak žiaci, keď sa začali v škole baliť. A vyučiteľ pochopil. No ja viem práve, že... Už som myslel, že to je posledné miesto, ktoré budeme čítať. Ešte mi ukáže, pánova večera ešte. Aleluja, končíme. Dobre si to vycítil. Tak som si zobral, lebo som si v Bratislave zabudol. Išiel som cez Bratislavu z Írska totiž. Dobre. Jebusej vyčkáva. Nepriateľ vyčkáva, ale ty ho zahrdus teraz. Amen. Je odkaz jasný. Čo s ním urobíš, je na tebe. Tvoj život je v tvojich rukách.